Už zasa globálne oteplovanie? Obávam sa, že to nie je jediná téma, ktorá nás bude najbližšie roky trápiť. Topíme sa vo fast fashion, planéta sa topí v odpade a ani s budúcnosťou potravín to nevyzerá ružovo. Ale zmena je na dohľad. Naša ČSOB nadácia citlivo vníma témy udržateľnosti a tak sa dlhodobo snažíme podporovať ekologické riešenia. Preto ďalšou dobrou správou je, že sme opäť partnerom Ekotop filmu. Zažite výnimočný pohľad na budúcnosť našej planéty. Všetci sa predsa chceme mať ako vraj. Nemám pravdu?